No ahojte, idete pri ďalšom videu, mám čas chvíľku ísť na lov, tak ideme si vlastne najprv pripraviť rýchlo krmenie, idem sa skúsiť hrať na feeder, method feeder a druhé pôjdeme zvoliť, len tak nahodím na ťažko. Máme len čas, pár hodín lovu, takže prvé čo bude, rýchlo si na method feeder pripraviť krmivo. Nej som ja nejaký extra method feederista, takže zase nemusí človek mať, keby náhodou niekto chcel niečo, ale tak máme tam trošku krmiva. Mám čas, možno 4 hodinky, 4 niečo možno, tak si ho bude možno vôbec uloviť nejakú rybu, čo sa nám zadarí, uvidíme. A či niečo vôbec. Mám tu ešte nejaké krmivo z minulého roka, máme trošku krmiva. Pridám tam trošku aj peletiek potom. Tak uvidíme, či niečo pôjde. No, si chcem prvé rýchlo urobiť krmivo, nech trošku zapracuje. A tu niečo kriečí na mňa. A potom hento. Potom vlastne pôjdem si tam nahodiť jednu udicu na ťažku. To dám na boilies, keď tam niečo skočí a musím nám dať nejaký boilies, nejakú dvacinu s popkou, ešte uvidím akú a takto pridám tam potom trošku peletiek ešte. Skúsim dať tu vlastne slivočku, čo máme z jazero Boroviec. Ľudí tu ešte potrebuje trošku potom pracovať. Dobre, super. A ešte tam vlastne vysypem trošku takýchto mikropeletiek. Stačí, keď náhodou bude moc treba, tak si potom dorobíme a uvidíme. Tieto mikrožetre netreba ani zalievať, len tak pridať do krmiva. Tak super, dobre. Idem si pripraviť udicu na ťažko, potom ukážem, čo tam idem dať. No, idem tam skúsiť len takto a z tromi alebo 4 guličkami prepojenými, nechcem vedieť, na PVAčko. Tam skúsi nahodiť a uvidíme. Tak toto ide prvá udica do hory. Feeder vlastne pôjdeme točiť 3. Takéto od Delfínu cesnakové, kukuričku, Eldorado a toto mangočiny. Toto mi dosť fungovalo v Borovciach, tak idem to hneď skúsiť. Tam napichnúť klasicky na trň a uvidíme. Mám to všetko zblízka, čo tieto veci, ktoré mi boli poradené a Borovce brutálne fungovali. Takže len nátrť tiež hotový háčik z blízkaču. Uvidíme, či to bude fungovať aj tu, či budú momentálne rybky pri chuti. Krmivo by už malo byť akurát. Zistíme, keď to tam dáme, či to tak bude. Máme to tam skúsiť šmariť a uvidíme, či nám to niečo prinese. Tuto, no hovorím, mám čas na pár hodiniek, je to tam pekne, môžeme to tam ísť nahodiť a uvidíme. Človek čaká na rybu. Úplne pár centimetrovej vode. Rybka je tam. Ty kokso. Ten si ide. Jebem do vody, paráda, modzel. Oh. Hey. Ty kokso.
Nechcel moc, dobre. Jej kokos. Veď aká majú tie ryby ísť. Musel som ísť do vody. No nie, musí ísť tak. Musí ísť po naklíky. Nie, si tam aj zlaj tak. Uvidíme, čo vydolujeme. Lebo sa toto niekde zašiel. Ešte ďalej. Presne neviem, čo mám tie ryby robiť. Vyzerá byť väčšia tá. No ani len. Mi sa tu zamotal, mi nábehol, tak toto je taká jemná palica, takže... No, že to teraz ožívajú po tej zime, takže... zábava aspoň. Toto bude vydolovaný kaper. Vydolovaný, toto sú tie bojové podmienky. Toto ľudia nezažijú. Len tak. Ale pekný kaprík. Pekný. Čo človek musí urobiť pre rybu občas. Pekný kaprík, pekný.
Pekný nafider. Čo som musel urobiť všetko, aby som ho vyťahol. No ešte som ho nevyťahol. Ešte nechcem kričať hop. Pekný kaprík. Pekný. Ty kokos. On sa mi tu neodjebeš, ty rakosiak, ty lino. Rákosia vyjebané. Si tam. Hlásime sa potom. No, tak ste videli všetko, čo som bol nútený urobiť kvôli tomuto kaprikovi na fiderku. Kokos nesmierne ho vydržal ten háčik, akože na fiderku myslím, že je to ten slušnejší kaprik, čo tu pláva. Háčik brutálny, čo mi bol poradený z blízkáču, Jožko, čo mi poradil. Tak vidíte, že Jožko aspoň dáva rady, drží extrémne, pretože to je na fiderku robený háčik. Aj nástrahu vlastne, čo poradil, skočil na cesnakovú jak sa to volá? Kokos, nevspomínam si, z delfínu. Takže kokos, to takáto brutálna rybka za mňa. Odtiaľ to, aký 3-4 kiláč, krásne sfarbený. Nejdeme ho dlho ani hento týrať, pôjdem ho pustiť a ďakujem, kamarát. Takáto krásna rybička. Ideme ho pustiť. Áno, áno. Kamarát, čau. Pôjdeš. Áno, áno, ideš. Zašpiníš ma celého. Ty. Choď. Pôjdeš do. Čau. Tam chod, tam bývaš. Tuto. Čau. Ahoj. Užite. Pozrite. Ty krásne. Čau. Ahoj. Ideme skúsiť prebiť zbrane. Tu dáme takéto, že mango habanero a tiež so 4 guličkami mango habanero. Tak uvidíme, skúsime im to viac tomu brehu nahodiť. Keď som chcel aj otestovať ten nový silon, tu mám, že jak bude fungovať. Ale videli ste, prvá ryba. A čo som musel pre ňu urobiť? Vedia, kam tie ryby majú ísť, využívajú to pekne. Je to krása tá rybarčina, no. Môžem to tam dať. Takže mango habanero od delfína s popkou. Tá sa mi už osvedčila táto popečka, to si poviem asi kúpiť, to je ináč tiež. To je mango s niečím, nechcem klamať, alebo penelope a také niečo.
Tak toto mám len tak nahodené na bok. Chce človek na feeder sa hrajkám. Mám tam len v PVAčku. Sú tam 4 rozpolené guličky. A toto tam už nechám do konca. Buď zapípa, alebo nezapípa. Uvidíme. Je to na nich. Skúsim to tak viac kraju nahodiť. Mám tu nový silón, tak uvidím, jak bude fungovať. Ču. No, trošku som chcel ďalej. Nevadí. Necháme už tak. Nebudem vymýšľať. Chcel som viac tomu brehu, ale už to ne. Tak nechce sa mi zrobiť nové PVAčko. Skočí, ale neskočí však. Teraz je o to, že trošku si len tak skúsiť. Hlavne na tú federku si ho hrám a toto však, keď môže mať nahodené, tak prečo si nenahodiť aj druhú. Nejaká rybka, to bude niečo menšie. No nič, bordelovský. Nakoniec mi to nedalo, som si povedal, že idem to prehodiť. Musím to trošku viac švínúť, lebo ja tam mám vlastne urobenú šokovku, tak sa mi to tam zachytáva. Takže, ale chcem to viac tomu brehu nahodiť. Teraz je teplo, tie ryby sa tam budú motať pri tom brehu. Tak som si urobil rýchlo PVAčko. Medzi tým som mal záber a chytil som akurát tak bordel. Skúsim bližšie šmaviť. No. To je ono. To som chcel tak. To sa mi viac páči. Nevedia ináč tie rybika majú listy, kokso. Krásne závery, ale robia. Už vidieť, že tým rybkám chutí. Nie, brehu sa dejte. Tam je veľmi pekné sfarbené súde. Si potom budem musieť sprepať veľa. Pôjdem do vody. Nespadnem. Je tu teraz ináč vyšší stav vody, jak zvyčajne býva. Ne, tam nechoď. Tam mi už nechoď, tak si už išiel. To feeder ináč, to je krása, že človek aj tie menšie ryby si pekne sa zahrá sa s ním. Hovorím, je tu veľa takých prekážok, čo mi môže brániť. Ne, to som nechcel presne to, ináč tie ryby nevedia, kam majú ísť, nie? K tomu brehu. Je šáchorie. Čo? Tam potom kamarát za tebou teda. Poď. Vidíš, že tá cesnaková funguje. Cesnaková o delfíničiku. Delfín. Pekná rybička. Taký. Niekto by bol vánočný. Teraz aj tak ryby nemôžu brať. Ale ja by som aj tak pustil. Ďakujem, kamarát. Čo ukážeme. Veľmi pekné farby. Tu majú tie ryby. Poďme naspäť na vodzi. Kam patrí. Tu nezašpín má. Aj no, ešte nejaký agresívny. Tu máme ryby pekné. A ide naspäť do vody, kam patrí. Čau, kamarát. Ďakujem. Dneska za chvíľku čas, oplatí sa niekedy ísť aj na pár hodín v vode. Som tu ani ne 2 hoďky a 2 ryby. Naša rybka.
Sú pri chuci. Lajdaci. Ale dopadla. A záber. Ne, tam nechoď. Dobre, tak poď tam. A ideme tam. Toto sú ináč boje s týmto. Ne, tam ťa nechcem dovoliť. Toto ináč sú ty koko. Presne tie ryby vedia, kam majú ísť. Zás toto bude boj. Ideme sem do vody. No, skoro som padol. Paráda. Presne tie ryby vedia, kam majú ísť. Presne. Už je odtiaľ von. Dobre, super. Poď sem, poď tuto. Necho tam. Dneska sú tie rybiky extrémne pri chuti. Tretí kapor, pre chvíľku mi spadol jeden. A vidíte, čo pre ne musím robiť. Ale fešák. Živý. Už tam necho, ne. Už sa tam nepustíme. Áno. Pá tuto. Počak, hneď ťa pustím. Je tam, tretia ryba. Yes. Sa nedajú ani, nemôžu ani brať. A ja aj tak neberem. Ja chytám pre zábavu. Aha, nemôžu sa teraz ryby brať, ja chytám pre zábavu. Hej. No, ja som športový rybav, takže nech sa niekto chytí, ale ten ho asi zje, no, keď ho chytí. No, čau. Ahoj. Pozdravuj ja. Ďakujem. Tretia ryba dneska. Čau. Takže dneska mi tu brutálne fungovali tieto cesnakové, nejaké 2 ryby plus ešte kopec záberov, to som nestihol a plus aj tieto mango chili. Na to som vlastne mal 1 rybu, 1 som stratil a tiež ďalšie zábery, takže mega 2 veci na rýchly lov, som tu 4 hodinky, mám vlastne 3 ryby vonku, 1 nevyťahnutú a ešte kopec záberov, takže paráda, spokojný, dá sa aj na pár chvíľok, na pár hodiniek zachytať si a dneska sú tie ryby pri chuti, no, alebo boli. A uvidíme, či sa ešte nejaký podarí, ale keď ne, tak som už spokojný. Človek na chvíľku vybehol, zachytal si, sáme sa to nechytí. Neviem, či to bolo vedieť ešte raz. Aj tento vlastne nadväzec mi poradil Josko z blízkačku, je to ten hotový kvázi na treň. A že sami ste videli, že kokos extrémne krásne držal, takže za mňa super vec. A na túto fiderku pekne. No, chvíľočku a musel som utekať. Tam si balím udicu. A tu je záver, štvrtá ryba. Dneska sú extrémne pri chuti tie ryby. Keďže môžem, aj zostanem si ešte zachytať. Krása. Ďalší kapriček. Ale keď som tu bol, že som chcel chytiť vánočného, tak som nevedel chytiť. Nie pekne. Až taký
Dobre, prihlásim sa s ním, keď bude. Takže 4. rybka, ani neťahám von z vody. Na čo? A ideme pekne dať slobodu. Užívaj života a čau. Ďakujem, ahoj. Čau. Tak, vidieť, že aspoň, keď má človek aj na pár hodín čas, sa oplatí zachytať. Aj keď hovorím všetko na fiderku, ja moc fiderista nejsom, není to až tak pre mňa proste, ja mám radšej ten lov, že človek nahodí a čaká. Tomu fiderku sa človek musí stále venovať, to krmivo, špinavé ruky, jedno s druhým, akože není to zlé, raz za čas pre zmenu, ale skôr taká tá tvrdšia kaprarina je pre mňa, ako jasné, keď som bol dieťa, tak ten fider by bol pre mňa úplne, to človek chcel tedy sa názvať hore dole, takže ale dá sa zachytať aj takto, tak dúfam, že sa vám ľúbilo aj toto videjko, nejaké ryby vyšli. Jak hovorím, budem rád za každý like, za každý komentár, za každé zdieľanie, za každý odber. Ďakujem za vás, je vás veľa, je veľa, čo nosí už veci, same sa to nechytí, cením, kľudne ma označujte. Som rád, že tie veci sú pri vode, že sa vám ľúbia, že sú kvalitné a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.